Svet sa zmenil. HR 21. storočia rieši úlohy a problémy, zasahujúce napriek celou firmou. HR sa stáva komplexným hráčom vo firme a HR už nie je len o samotnom HR. Ako je možné úspešne zladiť všetkých kľúčových ľudí vo firme a spoločne zvládnuť náročné výzvy a dosiahnuť želané výsledky? HR projekty sú stále náročnejšie a každým dňom ich je viac a viac. Kde a ako nájsť úspešnú cestu realizácie? Projektový manažment ponúka jednu z možností. Zažívate na projektoch časový stres, nerealistické termíny, nedostatok zdrojov, zlú komunikáciu medzi členmi tímu alebo slabú podporu vedenia? Žiadnu motiváciu tímu a slabú zainteresovanosť? HR realizuje projekty typu analýza pracovných miest, redukcia počtu zamestnancov, HR bližšie k ľuďom, udržanie talentov, proces životného cyklu zamestnanca, matica flexibility zamestnancov, vyhorenie manažéra, zvýšenie počtu žien v top managemente firmy, aktívna podpora žien na materskej dovolenke, interný mentoring a coaching zamestnancov a mnoho, mnoho ďalších.